Čus vos ľudia, som Marky, dneska som tu zase s Filip DX Čau. a Matti DX. Čaute. Pardon, ja... To je jedno, to máš jedno, aký dáš pozdrav. Marky, poď sem, lebo ja to... Dobre, viem to hrať. To máš sa odlačil, ne máme. A mne to kýkuje. Hej, Marky, ku mne. Nie. Dobre, ďakujem. Si kokos. Tak choďte vy dva proti mne, keď to neviete hrať. Že tu hráme. Úplne to idem skillovať. Tak budeme sa striedať, raz bude sám ty Filip, raz Matti, raz ja. Ja to neviem brať. A mám hovorím dopredu. Ani ja. To video bolo nasrať. Som asi fakt jediný, čo to ešte vyhrať. Áno, ale tak 7 mesiacov som to nehral. Ja som to nehral mesiac. No, mesiac a 7 mesiacov. Rozdiel, ne? No hej, auta. No, vidíš knife? Ja. Prečo? A už si ma dal. Okej, už nechcem. Ale no tam vzada. To sú také tajnička. Filip, točíš? Hej. Okej. Ako to sa hlavu. Ja ti hovorím, ja to ešte viem hrať. Ja ne. Ani ja. No si neviem to hrať tak, jak som to hral predtým, že je úplne Bentley. Čo, Marky, to neviem, keď tam vybehnú dvaja. Ja som do teba išiel diglom. Je aj pištol? Tak to idem ja pištoľou. Aspoň mám rýchlejší beh. Ešte zabijem takého čuráka, ako je Filip. Aha, to on si zoberie digla, on to vie lepšie s pištolom, jak ja. Aj kebyže tam sa podarilo, tak by sa počas dohneš. Tak si ja berem snajperku a idete do ryti. Vás odbachnem. Nie, vedľa. Poď knife. Zastrel ma. Teraz, keď Marky zdochne, tak ideme knife, dobre? A čo vieš, možno nezdochnem. Okej. Ja vás idem Ale ne komentovať. také po Filipovsky, hej, že potom tam nevyťahneš AWP. Ja viem. Tak si to mohol urobiť. Si proste lama. No, Filip to vie hrať ešte lepšie, ako ja teraz. Hej, dobre, parky. No však hej, aha, ja sa netrafím do teba ani. Hej, dobre, parky, dvaja. 30 FPS zadarmo. Tak parky to viem aj ja robiš. 30 FPS, takže neviem. Ja nenatáčam počas natáčenia, mám 30 FPS. Ja som si hlavne nedal stopky. Lebo som luxusný. Tak mám 10 minút nastavených. Keď budem mať 8 minút, tak budem potom ja som sa vystriedáme a potom na 4 minúty bude sa Matti. Netrafím ho. Tu asi pol hodinu na ňo mierim a Matti ho zabije s pištoľou. Fakt do systém. Proste to srem. Ja som vyvýrkatil. Hej, ne. Jeden je s pištolou dopredu a druhý ide za VPčkom, to ja viem. Dobre, no. Teraz zabíme Markyho a pôjdeme knife. Ty si hluchý. Bezďák! Prečo som nerobil kľúčky? Nejako normálne. To je debilina, lebo ja keď idem na tako, kto má VPčko, nerobím kľúčky a ma zabije, ne? Vidíte sa, idem vás komentovať. Takže Filip je za takou barikadou škaredou a kempí tam. A Matti tiež za takou istou. A teraz prebeháva na opačnú stranu ihriska. A je 2-0 pre HC Košice.
Ale Nitra vyrovnala na 5-5. A ne. Kto zomrel? Yes. Filip má kill. Mati, odišiel si, nemám podporu. Nedám som s Filipom, nevadí. No Tebele. Tak to som vám asi ani nemusel hovoriť, že už sa máme vystriedať. To proste automaticky. No síce bolo presne na čas sa vystriedať. Tak Mati, môže sa to zase ísť ku mne. Ja? Mám ísť ku tebe? Hej. Okej. Aby mali kiluj. Ja som taký ligač. Den ho, hápka. Hej, hecíra, ale... Vy sa smejete, jak deti, ty kokos. Stále strieľam do mojich. Ja som tak strieľam do teba, ja to ťa zabijem. Mati sa smeje, jak decko. Mati, ty decko. Táto sa nedá, keď si dávam jedného, tak druhý mierí a dá mi kill. Nedá, dávam. Má vôbec tak kto z vás menej ako 100? Áno, ja mám 5 HP. To je asi ty, do koho teraz idem? Neže asi, ale určite. Ty ligneš kozu. Dobre. Božíti. Ej! Máte ho teraz ty búchaj. Čo? Ale budú ma volať. Do konca dielu je Mati sábu. Prestrel ho, ne? Urobíš. Prdím. Dugači. Ani odývať sa netrafili. Ja som ustrel do nohy. Skill, musí byť. Naviedol si to zabil. Ja som na ňo vieril, nevedel som proste nameriť na ňo. Aj na slepo. Tá dobre, tá idem s pištoľou na slepo. Si ešte nevidel mňa s diglom na slepo. To ani nechcem. Tá teraz uvidíš. Yes. Nechcem! Vieš, ja volám. Ježiš, toto bude nekvalitné video, keď tam Matio zase otravuje jeho sestru. Brambora steska za 5 korún. Ja to vystrihnem. Ja, a čo vystrihneš? A túto scénu. Ja ne, ja si to nechám, aby to bol pravý trapas pre Matýho. Hráme sami. Nevadí. Asi ukončíme, ne? Na čo? Ja nechcem. Ja som točil ani ne 10 minút. To máš jedno. No to dobré, to ukončíme to, tak čaute. Dobre, takže... Ak sa video páčilo, nezabudnite dať like alebo odber. A uvidíme sa once, tak čus.